No a zase štartujeme, tentokrát ideme dole a pozrieme sa teda v dolnej časti, ako to vyzerá. Dolná časť, ako som hovoril, bola prispôsobená na odvážanie popola z pecí. Tak ideme sa tam pozrieť. Schody sú strbé strašne. Toto je pamätná tabula, tuto. Nebudem o tom teraz rozprávať. Dobre, takže tuto bol nejaký výťah, ako vidíte. Tuto bol nejaký výťah, ktorý to šúpal hore, alebo dole, alebo ja neviem, ako. A tu sú nejaké šachty dole. To by bolo treba preskúmať, lebo sú dosť hlboké. No, a teda tuto z tých pecí, cez tie diery padal popol. Sem. A toho bolo strašne veľa. To normálne sem prišlo nákladné auto, tuto je brána. Došlo nákladné auto a normálne to nakladali ten popol. Pozrieme sa do tejto miestnosti. Prisvietime si trošku, keď bude treba. Takže toto je akumulátorovňa. A je to vidno podľa toho, že... Či počkaj, nie, toto nie je akumulátorovňa, toto je niečo iné. Ale to môžeme sa aj spojiť tuto po tých schodoch. Čo to je? Áno, je to akumulátorovňa, je to akumulátorovňa, akurát, že baterky už sú tu není. Dobre.